Dobrý deň, Dobrý deň. A ty si čau, moja pekná? ja som Mrkvičková. Mrkvičková, však takí tu nebývajú, takých nepoznám. Bečka, na čo je račovali? Lebo však ja už som žucha jak starý pen. Kde je tá poštárka? Kde sa toľko motá? Odkiaľ je tvoj otec? Na nerobila náhodou tvoja prababička v 75. v pečivárnach? Katka, na nevíš, že umrel, lebo som nepočula. Ježiš, Marek Honza, však ty bol taký mladý, 85 rokov. Ka, odlož mi kilo krkovičky, zajtra si preto dojdem.